Slovensko potrebuje po kríze opäť naštartovať. Zobuďme ho inováciami. Slovakia Tech Forum Expo 2021. Tretí ročník najväčšej technologickej konferencie na Slovensku. Najinovatívnejšie technologické firmy, startupy, investori a študenti. 14. a 15. septembra v Košickom kultúrparku. Hlavní partneri Slovak Telekom, Slovenská elektrizačná prenosová sústava a nadácia SPP. Partneri? Mediálni partneri. Bezplatná registrácia na slovakiatech.sk. Slovakia Tech. Žijeme inováciami.